klikneme dvakrát ešte, neboj sa. Však jasno, lebo hádam si nečakal, že by sme to mali zadarmo. Ty si snad nedúfal v to, že zadarmo odmeny by boli zadarmo v tejto hre. A hlavne v tejto sezóne. V sezóne potičov a nekonečných banánov. No samozrejme, tak čo si myslíš? A čo My chce žijeme. bažináč? To povedal. Má 13 gigový update, takže bažináč. Na najbližšie 2 týždne dohral. Všetci jebe. Kokot bašináč. A že závislý na hrách. Nie, on si tam myslí, že on už je strašne dospelý, vieš ako. Si úplne predstaviť, že by ste úplne došli za nejakou babou a proste on by jej začal hovoriť, že ale on hrá hry a ja nie. Že poď radšej sa mnou, ty kokot. No. A ona, že a ja hrávam hry tiež. A bažináč, že tak teba nechcem. Zbytočný. Že tak teba nechcem. Že ty si závislá na hrách. Bažináč. To proste nepochopíš, to je bažinač, to je špecifická bytosť od roda. Proste on si myslí, že je dôležitý, najdôležitejší na svete, lebo on nehrá hry. Aj to len z dôvodu toho, Že je zlý v nich. že je zlý, že nemá peniaze na to, aby rozbehol niečo viac ako Maxa Payna z roku 1990. To 2D. Ten 2D Doom rozbieha, vieš ako. Doom 96, či čo, koľkotka to bola. Tak povie, že on nehrá hry. Keby si nebol priebaný, tak už ho máš stiahnutý, ale nie, ty si kokora zapneš to až teraz, takže teraz si pičuj sa na seba, ty opičak. Že vravel som ti, že tam bude update. No kamo, a už keď vidím, kde sú tie pieces of 8. Aha, dobre! On tu proste čupel zavretý v miestnosti so zlatou kušou. WTF? No hádam by si nechcel, aby nekempil. No mohol si to Dobre. odpustiť. No akože a ty si uveril celkom, nie? Že ty tu ideš umierať. Čak ale do piče, holub tu prišiel úplne zbytočný za... Taký Čo bol. som tu po dvoch strieľal, tak zrazu holub došiel. A holub prežíva! Holub neumie. No som... Kámo, to čo tam proste sa dialo zase? Zničil som ani jednu kačičku. Ja som jednu. A splnil som tú misiu na Teslu. No a ja. Takže musíme ísť znova na zombíke. Takže treba zrobiť ďalšiu kokotinu. Počkaj, čo tam je, no? Hej, Creator Maps. Ja nepotrebujem ani tú Teslu. Vieš čo, chudo. A už začal. Čo? Že vieš čo, chod do piče, ty vyjebaný, skurvený závislácky priebanec. Je. Lebo som ho poslal do piče, že je priebaný, že to začal stiahovať a šťavať, že už to mohol mať aj stiahnuté.
Lebo on nestiahol update, tak on je teraz nad človek normálne. On Že nestiahol update, tak je nehrá hry. zdutý. On je zdutý, lebo nestiahol update. Kvôli svojej kokotnosti. To si Tak je proste nevymyslíš. zdutý. To si proste nevymyslíš, to je bažinač. To je v piči normálne, to... Kámo, to ti nikto neuverí, keď niekomu raz budeš rozprávať. Ja svojim To je deťom... nenormálne. Ja svojim deťom raz poviem, že nech sú čímkoľvek, ale nech nie sú bažinačmi, lebo to bude v piči. Akože sorry, ale ak bude moje dieťa mať byť bažináčom, tak to vôbec. Ale on sa tu nové robí nad človek, lebo on nestiahol update, tak on není hráč, ale my sme normálne, že kokoti za to, že hráme hry. Áno. Dôležitý je do piči, že závisláci, no. My sme kokoti za to, že hráme hry, lebo nás to ešte baví. Že nás ešte neomrzel Ale on, že život. sa ožiera, ty kokot, o samote na gauči, to je už len úžasné hobby. Že ide sám na pivo, lebo proste nebol ochotný mi zavolať viac ako raz. No, je sám sa ožerať, lebo proste nemá kamarátov. Tak to je úžasné hobby. Cik, ale to ty nechápeš, to je najlepšie hobby. To je... Všetci už jebe. Dobré, a kde sú ešte tie maciky? No ale vidím, že ich je tu zase 50. Ale zničil som ho! Len Čavo padol a mal zbraň. Mhm. No, ja som mal, že svoj skin iba. Jaj, to je Griffin Peter. Mhm. A kde? No, tu. A tam. A tu Dobre. zase. A to je the strongest! Ale nebol to skutočný the strongest. A tu je tá toxická piča z oného, z My Hero Academia. A všetci tu okolo mňa pobehujú a nikto ma nedoráža. Už začali, už ma dorazili. Ja potrebujem len jeden oný správy, ty kokot priebaný. Jaj, ty kokot. Prečo sem padá toľko ľudí? Chcem si priebal tú kosť, čo máš do piče No tak to je v kokote. na dlani. Proste kokot nemôže ťa nehať. Nie. On proste keď ťa spotne, on ťa musí zabiť. To je proste jeho životné poslanie. To je proste Čau sa dal ako životnú misiu, že keď ťa spotne, tak ťa musí zabiť. To je jak bažináč, že keď sa mu niečo nepáči, tak sa zduje. Všetci nevie, ale bolí ma tá ruka ako kokot. No to si viem predstaviť. Proste vydrbaný kokot skurvený. Nie, to ty len nechápeš. Lebo oni nenachádzajú rukavice a ja ich nájdem do piče v polke hry. Aj to musím rozdrbať normálne 3 medailóny. Ale to je už len to, že oni nájdu proste hneď zbranie, ty kokoty dopadneš a nájdeš, že sám seba. Aj to som už veľa povedal. Piči vyjebanej. Potrebujem poslednú tú kačičku. Ja tam ešte dve, lebo ja sa nej predtým nedostal. A potom do toho Lavish Layeru, ale v tom Lavish Layeri aspoň není milión ľudí, jak hentam. Je tu Midnight Rubiči, jak sa volá ten skin. A má korunku. No je tu ženský marshmallow. Je.
No na moju žuvačku nemá. Žuvačka.